Ahojte všetci, vítam vás pri dnešnom videu. Poďme si urobiť nejaký quick update Bitcoinu, keďže dneska sa nám to BTC ozaj celkom slušne vysypalo. Bolo tam nejakých minus 6-7%, teraz už to troška stiahli. Takže pozrieme sa na Bitcoina v rýchlosti, potom ešte na Ethereum. Čo aktuálne sledujeme v grafe BTC, tak presne od toho pondelkového livestreamu, teda od včerajšieho livestreamu, sme si tu napekne zaznačili tento support, ktorý môže si prísť Bitcoin otestovať pri nejakom ďalšom cenovom poklese. To sa aj stalo, dneska sme si prišli tapnúť do tohto supportu, do tejto supportnej úrovne a vidíme tu na už nejakú prvú reakciu smerom up. Nie je to pochviečo, ale treba počítať s tým, že Bitcoin už ozaj urobil nejaký ďalší cca, no, skoro 16% prepad, takže slušná korekcia, čo sa týka v grafe BTC. Tým pádom nejaký setup, ktorý tu očakávam na nasledujúce dni, tak je skôr niečo takéto, že Bitcoin sa tu bude motkať sideways. Nakoniec si tu vytvorí možno nejaký klesajúci channel, áno, ktorý bude vyzerať možno ešte troška inak, niečo takéto. Bitcoin by tu mohol ísť streda, štvrtok, piatok, povedzme sideways, takýto pohyb a následne, ako náhle by sme tu na už videli breakovať ten Bitcoin smerom up, tak už by to znamenalo nejaké pokračovanie v tom rastúcom trende. No, takže na nasledujúce dni skôr, čo by som tu nachcel vidieť, tak je ozaj teraz troška spomalenie toho trendu na BTC, daj to sideways a ako náhle Bitcoin začne postupne breakovať tieto klesajúce trendovky, takéto napríklad, tak už to začne vyzerať o niečo lepšie. A následovne pre mňa nejaký ďalší major level, ktorý chcem, aby Bitcoin si prišiel otestovať v prípade bullish scenáru, tak je presne tento knot. Áno, tým pádom, ako náhle tu na pekne vyžerie všetku túto likviditu nad touto hodnotou nejakých 70 700 dolárov, tak tá štruktúra v tom grafe BTC sa už troška naruší. Tým pádom kľudne tu nebude môcť prísť nejaký pullback, áno, na nejakú 382, prípadne 0,5 FIBO a následne odtiaľ to chcem vidieť Bitcoin pokračovať opäť na nejaké nové highs, pretože vieme, že tu nad predošlým ATH sa nachádza veľké množstvo liquidity, po ktorú si môže ten BTC kľudne ešte prísť. Takže niečo takéto, postupne sa dostať nad tento level, retracement a môžeme pokračovať smerom up. Môžem to dať aj preč, aby to bolo jasne zrozumiteľné. Toto je nejaký ten bullish setup, ktorý chcem vidieť v grafe BTC. No, na nasledujúce dni. Ak by to ten Bitcoin nezvládal a vytváral by stále nejaký väčší selling pressure práve na tento support, ktorý máme tu na tých 63 až 61 tisíc dolárov, tak tým pádom už ozaj budeme musieť uvažovať nad tým, že Bitcoin si príde niekam až do zóny nejakých 55 až 50 tisíc dolárov. Nechcem to nejako zbytočne uťahovať tú zónu, pretože vieme, že máme tu na Golden Pocket, máme tu na zároveň aj túto demand zónu a jednoducho ten Bitcoin nemusí si prísť presne hitnúť alebo presne tapnúť do tejto zóny. Takže preto radšej to dávam takto orientačne nejakých 55 až 50 tisíc dolárov. Áno, to je ozaj nejaký ten bearish setup v grafe BTC, že sa príde vyliať až sem a nakoniec tu uvidíme nejaký pullback minimálne na tých povedzme 65 tisíc dolárov. Nečudoval by som sa ani takejto situácii alebo takémuto scenáru, pretože keď pôjdeme troška do minulosti, hej, povedzme ten predošlý bull run, tak takéto pohyby boli tu na dosť časté. Veď zoberme si napríklad iba celý tento nejaký obrovský pattern. Ano? Odtiaľ toho sme sa pekne odrazili, urobili sme nové swing high a v nasledujúcom období sme celý tento rast zmazali. Áno, podobná situácia tu na. Našli sme low, vytvorili sme pekné nové swing high a boom, opäť sme celý tento rast zmazali. Takže treba byť pripravený aj na to, že ak by Bitcoin chcel ísť do nejakej hlbšej korekcie, tak ozaj to dáva celkom zmysel, aby si prišiel otestovať nejakých tých 55, 52, prípadne nejakých 50 tisíc dolárov. Áno.
Ale krátkodobo, tým pádom, že Bitcoin tam nenarušil žiadnu svoju štruktúru, stále si tu na vytvára vyššie highs, vyššie lows, tak je tu na stále ten rastúci trend a tým pádom na tých low time frames očakávam práve takýto setup, ktorý sme si tu na vyznačili. Zároveň aj na tom daily time frame vidíme, že máme tu na už takéto dva nie zrovna príjemné knoty. Áno, uvidíme, ako uzavrie dnešná sviečka, ale ak tu nabude takýto knot zo spodu, prípadne tá sviečka uzavrie ešte o niečo vyššie, tak na daily time frame už určite si budeme môcť tu navyznačiť takúto nejakú spodnú trendovku, ktorá drží ten graf v rastúcom trende. No a raz, keď táto trendovka bude v budúcnosti prepálená smerom nadol, tak bude to jasne znamenať pre BTC, že pôjde do nejakej hlbšej korekcie. Áno, takže máme ju tu na zaznačenú. Teraz keď pôjdeme na štvorky alebo na osmičky povedzme a tento setup by nevyšiel a Bitcoin by išiel skôr do strany a tlačil sa na tú spodnú trendovku a uvideli by sme tu na breakout tejto trendovky, ktorá je vytvorená z tých dvoch knotov, tak budem to považovať skôr za pravdepodobnosť tohto bearish setupu. Jo. Takže to je Bitcoin. Skôr sa teraz prikláňam práve k tomuto bullish setupu. Samozrejme, beriem to celé tak, že počas tohto obdobia, aj kľudne od tých 50 tisíc a hlavne toto obdobie, v ktorom sme tu na boli, tak väčšina ľudí už mala ozaj FOMO, že sa báli, že im to utečie a že korekcia nepríde a kedy vstupovať. A každý si tu nahovoril, že no keď príde korekcia, tak určite budem nakupovať. Tak teraz tu na tú korekciu máme, tak nakupujte. Áno. Ja som tento cenový pokles, ktorý tu nám máme za posledné 3-4 dní, taktiež využil, taktiež som niečo dokúpil, takže jednoducho nechcem zbytočne čakať a mám to poriešené tak, že ak to pôjde ešte o niečo nižšie, tak prikúpim zase, ale jednoducho nechcem sa spoliehať na to, že je 100% dané, že Bitcoin pôjde na tých 52 tisíc. Nie, jednoducho Bitcoin urobil ďalšiu 15-16% korekciu, tak treba to využiť. A hlavne je to vidieť aj na tých altcoinoch, ano, že no, aktuálne total market cap minus 4% a altcoiny, total market cap altcoinov minus 2,85%, takže je vidieť, že ten kapitál aktuálne chce ísť do tých altcoinov. A úplne ideálne by bolo presne toto tu, presne táto štruktúra. A následne takýto pekný kontinuálny rast smerom up. To by tie altcoiny opäť naštartovalo a zmazali by väčšinu tých cenových prepadov, ktoré urobili za posledné 3, 4, 5 dní. Ano. Takže toto obdobie môže byť celkom ozaj príjemné pre altcoiny. Ak sa bude Bitcoin chovať podľa toho. No a Ethereum taktiež je tu dosť podobný setup, ktorý sledujem aj na BTC. Áno, pekne, Ethereum si už prišlo vyklesať, išlo až pod tú 382, zároveň taktiež neprišlo si vyžrať nejaké knoty. Áno, napríklad ešte tento knot nie je vyžratý, ale verím tomu, že kľudne to môže byť aj taká hra od toho Etherea, že sviete tu tieto knoty, aby si, kde sú nejaké určite limitky, nejaká likvidita, ale skôr to vidím od toho Etherea tak, že už to môže postupne začať stáčať smerom up. A tak ako Bitcoin, sledujem tu na tiež tento major level a skôr tento setup by som videl presne takto, že priblížiť sa k tomuto levelu, vyplachnúť tu na nejakú to liquidity retracement a následne to Ethereum môže ísť smerom up. Takže za mňa Ethereum už vôbec si nemusí prísť po tieto dva knoty, po túto likviditu, ktorá je pod nimi, pretože tú 382 si už prišiel otestovať a ako náhle sa Ethereum vráti späť do tejto štruktúry, no, tak už to začne vyzerať oveľa viacej bullish a môže sa približiť práve sem k tejto hodnote a následne pokračovať smerom up. Takže Ethereum za mňa taktiež už nemusí ísť nižšie. No a zároveň treba myslieť na to, že máme už cca mesiac nejakých 33, možno 35 dní do halvingu a to je presne to, čo som hovoril na včerajšom livestreame, že presne ten mesiac pred halvingom a kľudne aj mesiac po halvingu treba od toho trhu očakávať nejakú manipuláciu.
Takže toto za mňa je skôr iba nejaká ďalšia príležitosť nám naskočiť do toho trendu alebo do toho trhu a skôr treba počítať s tým, že Bitcoin môže ísť kľudne opäť o niečo vyššie. Pretože Bitcoin, teda blíži sa Bitcoin halving, takže ten kapitál by mal opäť začať vo väčších množstvách prúdiť do toho BTC. Dobre, takže to by bolo za mňa všetko. Povedali sme si krátkodobé scenáre na pri grafe Bitcoinu a Etherea a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Zrejme to bude video o altcoinoch, ktoré altcoiny sú vhodné na nejaké dokupy, prípadne kde ich sledovať, či ich dokupovať alebo počkať. No, takže ešte raz ďakujem pekne, že ste si pozreli to video až sem do konca a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.